Medzi tým sledujeme ďalších atlétov, ktorí dobiehajú do cieľa polmaratónu. Na trati sú v tejto chvíli hodinu 13 minút a 53 sekúnd. Počkáme si aj na prvú ženu. Tá zhruba zaostávala na 15. kilometri 10 minút za švédskym lídrom, takže jeho víťazný čas na úrovni 1:08. Tak na úrovni 1:18 by sme mohli očakávať prvú ženu ešte necelé 4 minúty pravdepodobne. Ak nám dobre vychádzajú naše samozrejme neoficiálne počty. Teraz v cieli Vojtech Čabala z moravského Znojma za 1:14:17. Vidíte ho v detailnom zábere. 1:10:47 a štafeta hraje na tie nohy 1:06:27. Tam bol ten štart z pohľadu cieľa inak posunutý. Preto tie časy.